Vítajte, fanúšikovia stránky Nedajme si náš slovenský národ. Tu je váš admin Hlinka. Zmenil som narýchlo tému. Téma mala byť potravinárstvo, pôdohospodárstvo, poľnohospodárstvo, výživa a tak ďalej. Ale musel som vážne rýchlo zmeniť tému, keď som videl tento trošku starší už článok, ale proste som sa pozeral iba, že čo to je. Ja vám ho prečítam, je trošku starší, ale to vôbec nevadí, princíp je ten istý. Je to o poslankyni, ktorá je v Európskom parlamente, už asi tušíte. Ja vám ešte dám jednu nápovedu, chcel zachrániť tresky v mori. Áno, hovorím o Monike Flašíkovej-Beňovej, takže prečítam vám taký článok. Táto politička, bezcharakterná zlatokopka, ktorá sa priživila na Mečiarovi, ktoré manžel parazitoval a zbohatol na politických zakázkach za Mečiara a Fica, si dovolil sobotu 13.10.2012 hrubo naplúť slušným občanom do tváre a ešte potom sa im drzo na Facebooku posmievať. Táto osoba, ktorá by za peniaze zradila aj vlastnú mater a ktorá je skorumpovaná aj za ušami, za peniaze Európskej únie obhajuje asociálov a smeje sa obieťam terorizovania, výtržnosti rovno do očí a obhajuje zahalčivý život a kriminálne činy. Táto osoba a jej manžel nemajú najmenšie morálne právo niekoho nalepkovať. Chápem, že lúza sa hlási k svojim, ale to týchto morálnych úbožiakov neospravedlňuje. Beňová neurobila absolútne nič pre svoj národ za tie prachy, ktoré poberá v Europarlamente, a ešte provokuje a uráža slušných ľudí a kto vie, či to nemá po svojich rodičoch. Stavím sa, že jej otecka by sme našli v skartovaných materiáloch ešte B, jablko nenadarmo nepadá ďaleko od stromu. Mohli ste si urobiť nejaký taký obraz o nej z tohto článku. Prečítal by som aj pár postrehov vás, teda nejakých tých čitateľov tohto článku, tak pár postrehov by som prečítal. Podporovať cigáňov, homosexuálov, zneužívať svoju funkciu, čiže nerobiť nič užitočné a vyhlasovať po tom, že kto je a kto nie je slušný. Život bez cti plný peňazí, aj tak by som zhodnotil Moniku Flašíkovú-Beňovú. Ďalšie. Flašíková sa bojí násilnej smrti, však v Európskom parlamente ju pomáha rozosievať po celej Európe. Až ti budú drviť lepku a ťahať čreva po ulici, pochopíš, že takto srať na hlavy ľuďom sa nevypláca. Si špina a takú špinu ako ty treba spáliť do tla aj celou tvojou rodinou. Na Merkur s celým tvojim rodom. Ďalšie. Z celého srdca vám prajem, aby sa vedľa vás nasťahovala nie jedna, ale minimálne 10 takých rodín ako vedľa pána Dobrovodského. A fakt by ma zaujímalo, čo by ste robili. Tu sa slušný človek nedovolá spravodlivosti, lebo označte za fašistu. No ste vy normálna? Ešte dám jednu. Toto. Keby vám tu náhodou pri plnení vašich povinností v Európarlamente ušlo, tak si to prečítate, zamyslite sa. Ale ja si myslím, že hneď po prekročení hraníc tejto republiky vás existenčné problémy ľudí, v ktorých ťažko zarobených peniazí si žijete jak prase v žite, prestanú zaujímať. Tak, ja si myslím, že to by bolo všetko. Urobil si na názor. Dúfam, že ju nebudete voliť, ak ste normálni. Na stráž.